Bexer numero 2, ahoj. Jak bol bazar v Istambule, v Carihrade, tak bola burza vo Vajnoroch na letisku. Ale to je minulosť. Pri tejto budove napríklad, ako mimo to, že si si tu mohol kúpiť Walkman alebo šaty, stál taký s kolesom šťastia. Malo to, čo ja viem, 6 výsečí. Jedna z tých výsečí bola víťazná, jedna bola remízová, že ti vrátil vklad, a 4 boli, že si prehral. Aj priemerný chuj musí vedieť, že nemôžeš vyhrať, ale stejne to bolo lákavé. A jak si tak pamätám, vklad bol 10 korún československých, pochopiteľne. Vajnorské letisko, žiadny Airbus tu nečakaj. Bolo to zrejme športové letisko. No a tam vzadu, tam sú zaujímavejšie budovy. Ale tam sú ovnery, pionieri. Tí tam spia, chrapčia. Ešte majú ranné delírium. Za 100 šilingov si mohol kúpiť Walkman a predať ho tu za 500 korún alebo 600. Alebo mohol si tu predať aj korytnačku. Mohol si ju chyciť alebo kúpiť ve Vídni. Keď si ju iba niekde chycil, tak si zarobil viac. Žiadne dane, žiadne fondy. Rodila sa tu elita. No a boli tu aj škrupinkári, Albánci a Juhoslávci. Tam si tiež nemohol vyhrať. Keď si aj náhodou vyhral, tak za rohom si zase prehral. Aj René to robil, keď sa nedarilo, ruka šla do tašky a peniaze boli zase jeho.
Toto je Velín. Velín majú aj betonárky. Velín majú aj raketové základne. Tam sa proste riadi Velí. Tam sa riadi let. Takže letiská majú Velín, betonárky. No a Velín môže byť aj hoci kde treba veliť. Klasika. Nemám makové mydlo. Doma.